Tak vítajte milí osmáci na hodine, kde si ukážeme, čo je prenosová sústava a povieme si rozdiel medzi prenosovou sústavou a distribučnou sústavou a povieme si niečo o elektrickej energii, o tom, za čo vlastne platíme doma, keď hovoríme, že platíme za elektrickú energiu, a ako dokážeme elektrickú energiu ušetriť. Snažil som sa im povedať, že za prenos elektrickej energie na Slovensku zodpovedá Slovenská energetizačná prenosová sústava, ktorá vlastne zabezpečuje plynulý prevoz elektrickej energie od výrobcov k spotrebiteľovi. A takisto im povedať a naučiť ich, že je dôležité, aby sme tú elektrickú energiu šetrili a využívali ju ekonomicky a takisto ekologicky. Takže pracovať budete v 3 skupinách, tak ako teraz ste. Vždy pošlite mi jedného zo skupiny, ktorý dostane odpoveďový hárok. Mám pre vás pripravené také materiály, ktoré si prečítate, naštudujete, napíšete mi správnu odpoveď a potom vždy postupne, tak ako stojíte, začneme správa. Jeden zo skupiny príde a tú odpoveď vysvetlí a bude odpovedať na otázky. Ak to všetko zvládnete, dostanete bod. Dnešná hodina bola vlastne o alternatívnych zdrojoch energie alebo vyrábania elektriny. Vašou úlohou bolo odpovedať, ktoré 3 druhy elektrickej energie vieme vyrobiť z obnoviteľných zdrojov. Takže ktoré? Sú to elektrárne? Sú tieto, ne? Výborne. Máme mi tu nejakú solárnu elektráreň? Kto mi ukáže prstom, kde by ste hľadali solárnu elektráreň? No, toto hore, čo tu je. Áno, sú to panely na výrobu elektrickej energie. A ešte máme jednu elektráreň malú. Veternú, áno. Takže vidíme, že veterná turbína sa nám točí, pretože nám pekne fúka vietor. Čo je výhodou a čo je nevýhodou tých obnoviteľných zdrojov energie, napríklad našej veternej elektrárne? Nevždy fúka vietor. Keď nefúka vietor, elektrická energia sa nevyrába. Solárna energia zo slnka. Nevždy svieti slnko. Máme aj noc, kedy slnečná energia síce dopadá na našu Zem len v malom množstve, ale nedostatočnom na to, aby vyrábala elektrickú energiu. Takže potom, ako získavame potrebnú elektrickú energiu? Z akých elektrární na Slovensku? Vodné elektrárne. Pozná niekto vodnú elektráreň na Slovensku? Gabčíkovo. Nahlas? Gabčíkovo, alebo? No, povedala si to. Čierny Váh, áno, to je naša najväčšia prečerpávacia vodná elektráreň. Hej, takže áno, správne. Ale ak nedokážeme vyrobiť z obnoviteľných zdrojov energiu, tak ju vyrábame v takýchto elektrárniach. Toto je obrázok našej takých vizuál, akej elektrárne? Atomové elektrárne, presne. A máme my atomovú elektráreň kde? No. Mochovce, dobre. Alebo? Černobyl. Poznáte ešte nejakú jadrovú elektráreň? Alebo v Čechách. Černobyl áno, ale to nie je veľmi vhodný príklad. To je práve ten zlý príklad, kedy tá jadrová energia vie uškodiť. To znamená, ak sa nedodržia všetky bezpečnostné predpisy, tak môže dojsť k výbuchu a k radiácii. Dobre, prvá úloha vieme, že elektrickú energiu najprv musíme vyrobiť, ale potom tú elektrickú energiu musíme nejak dostať k nám. Takže poďte si po druhé zadanie. Hodina vychádzala z poznatkov, ktoré žiaci už majú a získali aj v rámci tohto projektu na predošlých hodinách, takže už vedeli, ako sa elektrická energia vyrába, aké sú spôsoby výroby elektrickej energie pomocou obnoviteľných zdrojov. A čo sa týka metód, ktoré boli použité, bola to vlastne skupinová práca. Žiaci pracovali v skupinách a mali na základe poskytnutých materiálov si vybrať najdôležitejšiu myšlienku, na ktorú na zadanú úlohu mali odpovedať a vlastne to, čo sa naučili, potom mali na konci zhrnúť do nejakého zmysluplného záveru. Tá prenosová sústava pozostáva hlavne z toho, že elektrickú energiu, ktorú vyrobia elektrárne, musíme transformovať na to, aby bola vhodná na prenos na dlhé vzdialenosti. Táto elektrická energia sa transformuje na zvlášť vysoké napätie až 440 kV. To znamená na elektrickú energiu, ktorá je veľmi vysoká, na veľmi vysoké elektrické napätie, kvôli tomu, aby boli čo najmenšie straty. Takže vlastne tá prenosová sústava má za úlohu dostať elektrickú energiu od elektrárne až ku nám, takmer ku spotrebiteľom.
Takže ak sa táto elektrická energia pomocou tejto prenosovej sústavy dostane až do blízkosti našich domov, znova sa transformuje na veľmi vysoké napätie 110 kV. Takže ak sa dostane pomocou tejto prenosovej sústavy elektrická energia až do blízkosti našich miest, potom ju jednotliví distribútori distribujú do našich domácností. Čo to znamená distribuovať? No, preniesť ju k spotrebiteľovi. Ja som to brala tak, že tá sústava je vlastne akoby cesta tej energie z elektrárne až k nám domov. Takže vyrobili sme si elektrickú energiu v elektrárniach. Pomocou prenosovej elektrizačnej sústavy sme ju preniesli blízko do domácnosti. A teraz vieme túto sústavu distribuovať pekne do jednotlivých domácností. Napríklad až k nám domov. Ten hlavný zdroj energie, ktoré využívame v domácnostiach a v priemysle, je elektrická energia. Či si to uvedomujeme alebo nie. A v súčasnosti pri prechode automobilového priemyslu na elektromobility bude nároky na tú elektrickú sústavu rozvodnú ešte stúpať. Takže budeme obmedzovať možno tie fosílne palivá a tým pádom ešte väčšiu rolu budú hrať práve tie zdroje elektrickej energie. Elektrickú energiu sme priniesli domov. Doma na čo spotrebujeme elektrickú energiu? Na takmer všetko. Na takmer všetko. Čiže ktoré elektrospotrebiče máte doma? Takmer všetky. Vysávač, chladnička. Svetlo. Určite svietime doma. Čo? Na varenie, fajn. Zastrč. Telka, počítač, chladnička, nabíjanie mobilov, to nesmieme zabudnúť. Mikrovlnka. Sporák. Sporák elektrický, hej, keď hovoríme o elektrickej energie. Teraz mi je horúco, čo si dáme doma? Žehlička na vlasy. Klimatizácia by bodla, výborne. Čo ešte? Žehlička na Sprcha, vlasy. čiže teplú vodu potrebujeme. Fén. Fén na vlasy nepotrebujem, ale áno, dobre. A žehličku, pán. Žehličku Na vlasy. tiež nepoužívam, Ja ale potrebujem. dobre. A na vlasy už vôbec nie. Čiže viete si predstaviť, že by sme tú elektrickú energiu vôbec nemali doma? Nie. Nie. Fajn. Dobre. Takže vyrobili sme si elektrickú energiu, preniesli sme si ju skoro až k domu, distribútori nám ju distribuovali do domácnosti, my tú elektrickú energiu máme. Ale keďže tú elektrickú energiu niekto vyrobil, niekto preniesol, tak my za ňu musíme platiť. A ako odmerajú množstvo energie, za ktorú máme zaplatiť? Ako sa nazýva to zariadenie? Mer. Ak tú elektrickú energiu spotrebujeme, musíme za ňu zaplatiť. Takže čo by bolo ideálne pre nás z toho finančného hľadiska? Šetriť. Táto téma je témou budúcnosti. Či chceme alebo nechceme, tie energie budú stále viac a viac potrebné. Budeme ich stále viac a viac potrebovať a pre nás, ako bežných zákazníkov a spotrebiteľov, budú čoraz drahšie. Takže musíme sa zamyslieť aj nad tým, ako vyrábať tú elektrickú energiu ekologicky a ekonomicky únosne pre koncového užívateľa. Vaša úloha je v skratke a názorne mi poskladáte a postavíte elektrizačnú sústavu. Dobre, takže porozmýšľajte, ako by ste teraz vy zahrali tú elektrizačnú sústavu. S čím? Použite, čo viete. Máme tu nejakú elektráreň? Výborne, takže elektráreň máte. Ako by sme zahrali alebo urobili si vedenie? Výborne, takže poď k našej elektrárni. Rozprávame o obnoviteľných zdrojoch energie a momentálne využívame hlavne tie neobnoviteľné, ako napríklad ropa, lebo keď si to tak vezme, tak ona vznikla strašne dávno z nejakých tých mŕtvol a tak ďalej. A keď to minieme, tak samozrejme, že nebudeme môcť čakať ďalších 1 000 000 rokov. Čiže určite by bolo rozumnejšie využiť napríklad slnko, ktoré nám tu na nás práži skoro každý deň, alebo teda vietor. Takže ak chceme hovoriť o prenosovej elektrizačnej sústave, máme tu akú elektráreň? Veternú. Veternú. Prenosová sústava z čoho pozostáva?
Z elektrárne. Z elektrárne, to už máme. A teraz tú elektrínu musíme dostať pomocou vodičov a stožiarov. Takže chytíme sa za ruky. Všetci? Áno, a máme prenos elektrickej energie. A tú elektrickú energiu kde musíme dostať? Do domčeka. Do domčeka, áno. Čo v našej domácnosti, aké elektrické spotrebiče to vidíš? Rýchlovárnu kanvicu a chladničku. Dobre, a ešte tam na stene bude asi Svetlo. svetlo a je tam aj ohrievač na teplú vodu. Teraz mi povedzte, ktoré z týchto zariadení má najväčšiu spotrebu elektrickej energie? Rýchlovárna kanvica. Dobre, a najmenšiu? Chladnička. Pustíme sa, aby nami neprechádzal elektrický prúd. Naša planéta nie je nevyčerpateľná a tie zdroje jednoznačne ubúdajú. Ak chceme, aby naše deti mali takisto aspoň trošku čistú prírodu, tak musíme prejsť takým zdrojom energie, ktoré tú prírodu nezaťažujú. Máte nejaké otázky? Nie. Tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a verím, že doma budete vedieť, ako elektrickú energiu ušetriť a ako tú elektrickú energiu zbytočne nemíňať. Poďakujú sa za to vám hlavne vaši rodičia, pretože budú mať nižšie účty za elektrinu, ale zároveň sa vám poďakuje aj naša príroda za to, že ju neznečisťujeme. Ďakujem vám za pozornosť.